Keď som prestupoval pred rokom aj pár mesiacmi do Zaragozy, tak som nevedel úplne, ako prebieha celý tento posun zo Slovenska, sťahovanie, celá tá cesta, ubytovanie na hotely, hľadanie si nájmu a tak ďalej a tak ďalej. Takže v tomto videu by som vám rád priblížil, ako to vyzeralo, keď som sa hýbal zo Zaragozy na Slovensko. Samozrejme tie zábery sú obmedzené, pretože som cestoval s 3 kuframi a naozaj sa ťažko tie veci natáčali a reálne sa ten presun udial dosť rýchlo v priebehu pár dní. Takže som sa snažil natočiť nejako, ako môže vyzerať tá cesta a aké veci obnáša presun, respektíve hosťovanie z jedného klubu do druhého. Tu vlastne začala celá moja cesta návratu na Slovensko. Ráno som vlastne musel odísť z bytu so všetkými svojimi vecami a cestoval som zo Zaragozy do Barcelony vlakom. Následne z Barcelony zo stanice ďalším vlakom na letisko do Barcelony a z Barcelony som letel do Bratislavy. Som následne prespal a na ďalší deň som letel už do Košíc. Teraz určite viem povedať, že cestovať s 3 kuframi je minimálne trúfale a neodporúčal by som to nikomu. Je to extrémne náročné a veľmi nepraktické. Ale keďže som musel vpaliť môj život do 3 kufrov, tak som si s tým musel popasovať. Keďže za posledný rok som cestoval trošku viacej vďaka futbalu, tak sme našli s priateľkou trochu vychytávky na cestovanie. Moje vychytávky na cestovanie sú určite, že treba cestovať niečom, čo sa cítiš pohodlne, čiže extrémne pohodlné. Za mňa sú to momentálne tepláky a mikina, ideálne s takou kapucou, ktorú si viem dať cez hlavu. Keby chcem spať, aby ma nikto nevyrušoval a mal som svoj pokoj, slúchatka a ešte keď cestuješ na ľahko, iba s ruksakom, tak ak sa bojíš, že sa ti nevojde všetko do ruksaku, zober si papierovú tašku, normálne z obchodu, obyčajnú papierovú tašku, ktorú dostaneš k nákupu a prehoď si nejaké veci do toho, lebo väčšinou ťa púštia s tou taškou. Zatiaľ nás nikdy nezastavili s tou taškou, nedám za to ruky do ohňa, ale nám to fungovalo. V lietadle som počúval naozaj výborný podcast, ktorý som mal pocit, že bol úplne že robený pre mňa. Takže vám ho tu nechám a nechám vám aj link v popise pod videom. Včera som docestoval zo Zaragozy do Bratislavy. Prespal som tu a dnes ma čaká let do Košíc, kde v pondelok by som mal mať lekárske testy a všetky tieto veci. Kúpil som si Airbnbčko blízko letiska, aby som s tými presne 3 kuframi, ktorými som sa tepedal včera, aby som sa dneska nemusel dlho vláčiť. Ale teraz idem akorát do aviónu si zobrať nejaké raňajky. A few moments later. Najhoršie na tom celom podľa mňa sú také tie zmiešané pocity, ktoré na začiatku sú. Keď dostajem tú informáciu, že počuj, o 2-3 dní sa presúvaš a teraz mali sme, alebo respektíve máme nejaký život v Zaragoze s mojou priateľkou a teraz pobaliť môj život na pol roka v nejakom inom meste do 2-3 kufrov, ako tak dobre ožaliať nejaké veci, niektoré veci tam zostanú, ale plus minus stále to nie je podľa mňa tak náročné pre mňa, že si proste zbalím veci, idem niekde a proste ma zasadia do toho prostredia a tu si a tu funguješ. Ale tak najhoršia práca, najhoršia robota vždy zostáva na priateľku. Pretože napríklad teraz ona musí zostať ešte týždeň a pol v Zaragoze
a musí doriešiť odozdanie bytu, odozdanie auta. Všetky veci, ktoré nám tam zostali, dať ich do krabíc, nájsť miesto tým krabiciam, aby sme si ich tam o pol roka vedeli nájsť, pobaliť to všetku elektroniku, čo sme si pokupovali, čo sme sa zabývali, tak proste musíme tomu teraz nájsť nejaké miesto a niekde si to odložiť. Toto sú vlastne tie situácie, ktoré prichádzajú s tým, keď ja ako profesionálny futbalista proste fungujem v nejakom prostredí a to sa môže zmeniť veľmi, veľmi rýchlo. A tu už sa dostávam do Košíc, kde už, ako môžete vedieť, som podpísal zmluvu na polročné hosťovanie a budem tu pôsobiť do konca sezóny, za čo som veľmi, veľmi vďačný a chcel by som sa všetkým poďakovať za úplne úžasné privítanie v Košiciach a všetky príjemné a pozitívne správy. También para la gente de España, muchas gracias por todos los mensajes que he recibido. Hay un montón de mensajes y muchas gracias porque eso significa mucho para mí. V prvom rade som veľmi rád, že tu opäť môžem byť na Slovensku a samozrejme ten cieľ je odohrať čo najviac zápasov a pomôcť Košiciam v tejto ťažkej situácii, v ktorej sú a verím tomu, že môžeme z toho benefitovať obidve strany. Poznám vyše polovicu chalanov osobne a po väčšine chalanov zase z ligy, čiže myslím si, že z prvých dní mám veľmi dobré dojmy, veľmi dobrá partia, takže verím tomu, že to bude dobre. Vyrastali sme spolu, hrávali sme v mládežníckych kategóriách na FCčku, ale je tu veľa chalanov, s ktorými sme hrali alebo sme sa nejakým štýlom stretli na ihrisku, takže tie tváre sú známe. El tiempo aquí está casi como en Zaragoza, ¿no? Muy parecido. Menos 7 grados, pero bienvenido a mi país, bienvenido a Eslovaquia. Takže po týždni bývania v Košiciach už mám svoj byt, už som sa presťahoval na byt, predsa len mať svoje zázemie je určite lepšie ako dochádzať iba na tréningy a fungovať len z hotela, čiže teraz môžem mať taký trošku väčší kľud. Teraz prichádza tá vlastne najdôležitejšia časť, čo je zvyknutie si na nové prostredie, nové mužstvo, nové tréningy a dostať sa čo najskôr do hernej pohody. A podarilo sa mi odohrať už aj jeden prípravný zápas. Takže ak vás takéto videá zaujímajú, tak sa pridajte ku mne a poďte so mnou na túto cestu. Budem sa snažiť vydávať videá pravidelne, nepravidelne, uvidíme ako to vyjde, ale momentálne je pre mňa najdôležitejšie sa dostať do hernej pohody, aby sme boli dobre pripravení na sezónu a dosiahli ciele, ktoré máme. Takže ja vám ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu.